Tento program vám prináša Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Tak, ja som už vstúpil na územie Veľkého Krtíša a vy si určite teraz hovoríte, že asi tam niekto chýba. Áno, chýba. Najväčšia hviezda jej ligy. Vypustite hviezdu. Nie sme si istí, Pali, či toto naši diváci čakali, ale veríme, že to vysvetlíš. Áno, je to kameraman. Bez neho by ste boli hluchí a slepí. Treba dať chlapcovi za pravdu, bez kameramanov by sme z tohto dedinského futbalíku nemali zhola nič. Tentokrát sme ale zavítali do mesta a bohužiaľ bez našej Kiki. Pali ale nerád robí sám a tak rýchlo zháňal kolegu do tandemu. No, takže som v miernom oslabení, budem potrebovať nejakú tú celebritku na natáčanie. Dúfam, že tu niekoho nájdem. Á, tam je niekto. Dobrý deň. Ty celebrita. A pozrime, že táto tvár vyzerá aj z nie povedome. Takže v Krtíši sa predsa len jedna hviezda objavila. Laci, mám takú požiadavku. Spravil by si mi dneska blondínu? Som trošku tak vo slabovke, som bez kolegyň. Ešte chvíľu, keď počkáš, tak budem mať ešte bledšie vlasy ako blondína. Dobre. Počas tohto víkendu robilo počasie veľmi veľké a veľmi hlboké vrásky mnohým ľuďom po celom Slovensku. Svoje si odnieslo aj ihrisko v Krtíši. Môže sa stať nehoda, môže vás to stať gól a môžete sa hnevať akurát tak na mláku a nie na svojich hráčov, viete? Áno, však rešpektujeme počasie, to je samozrejme. Prišli sme sa zabávať futbalom. To je ten správny prístup, do každého počasia treba sa proste zabaviť. Aj naši moderátori to cítili rovnako. Laci, napadla mi skvostná idea, ako som videl tak tento trávniček lomeno bazéniček, tak vedel by si zaspomínať na svoje brankárske časy a vrhnúť sa mi tam, bol by to super záber. Počkaj, keby sme boli na východe, tak by som ti povedal, telo peňaží nemáš. Vidina kvalitnej futbalovej zábavy láka aj davy fanušíkov, čo je vždy výborná správa a tak nemôžu chýbať v žiadnej našej epizóde. Ako to v Krtíši chodí s futbalom? Potrebujem do relácie. Nemáte čas? Nadržame takú zábavnú reláciu o futbale, potrebujem aj nejaké divácke spektrum. Hej, tak natáčme. Dobre, no tak ďakujem za rozhovor. Pali mu sa ale akosi nedarilo získať fanušíkov, ale snáď bude za snahu odmenený. Rozhovorík. Aj ja ďakujem teda, vidím. Tak si tu všetci ďakujeme, všetci sa ponáhľame a ja nemám rozhovor. U Laciho bola situácia malinko odlišná. Ja ti ťa rád vidím. Štefko, zároveň. Jeho mladší kolega mohol blednúť závisťou, ale nakoniec sa niekomu doklopal. Vrúcne prianie. Nazdar, chlapci, ako nálada predzápasová. Výborná. Vysmiatý, minerálka. Fanúšikovia, ktorí napriek neprajnému počasiu merali cestu na štadión, urobili dobre. Do Krtíša pricestoval nováčik súťaže Zlátok. Sme vyhrali prezidentský pohár, ako nováčik sme vyhrali. Prezidentský? Áno. Ktorého prezidenta? Finále. Prezidenta slovenského futbalového zväzu. Je aj toho nováčika. Prezidenta. Toho prezidenta. Áno, taký prezidentský. My máme tých prezidentov. Veľa, že? No a domáci futbalisti zas bavia tribúny svojou tradičnou kvalitou. Dobrí hráči sú tu. Dobrí. Rýchli, drsní, technickí. Aj technickí. Nie vždy, ale... Občas. Občas. Rýchli, a ja si myslím, že som rýchly. Aj technicky. Z obývačky do kuchyne ideš rýchlo, aj? Napríklad. Alebo do chladničky. To si šprinter. Áno. Veríme, že ste všetci došprintovali od chladničky k obrazovkám a vychutnáte si s nami prvý polčas. Látky sa hneď po úvodnom hvízde snažili o zápis do knihy rekordov za najrýchlejšie strelený gól, no budú si musieť počkať na budúce. Táto snaha im vydržala aj počas nasledujúcich minút, strela z diaľky nabrala na mokrej tráve rýchlosť a domáceho brankára kvalitne natiahla. Ten bol vo vare od úvodných minút, pretože hostia z Látok mu tam súkali jednu strelu za druhou a tak ho parádne rozchytali. Hostia to skúšali nielen silou, ale aj bystrým umom. Gól by to bol určite krásny, ale nejaký ten metrik chýbal.
Hostia do tejto chvíle ovládali hru, ale chýbalo im to najpodstatnejšie. Veľký krtiž jasne ukázal, čo je vo futbale najdôležitejšie a ujal sa vedenia 1-0. Gól domácim naštartoval motory a všetci sme mohli vidieť, že futbal hrať vedia a vedia ho hrať dobre. Po učebnicovej akcii sa mohli radovať aj z druhého gólu, no tú radosť museli na chvíľu odložiť. Nie však na dlho, pretože prišla znova učebnicová nahrávka, učebnicový prvý dotyk a aj zakončenie. Dámy a páni, tento futbal bola jedna krásna futbalová učebnica. Menej krásne a viac bolestivé boli osobné súboje, hráči si v skutku nedarovali nič, teda vlastne darovali šľapáky, klzačky a riadne boľačky. Na ihrisku si ale rozhodca urobil poriadky a mimo neho to zvládla mestská polícia. Pri lámaní kosti sa stále hral veľmi kvalitný futbal, látky nezložili zbrania a išli za gólom, no domáci brankár im to výrazne komplikoval. Už ho Laci chcel pochváliť, no potom sa stalo toto. Strela popri múre znamená kontaktný gól a z pochvaly bola razom kritika. Domáci brankár môže na úlohe popracovať cez prestávku, pretože nám končí prvý polčas. Laci by im tú úlohu ako správny učiteľ aj rád skontroloval, no pán učiteľ sa akosi nedostal do triedy. Neželajú si páni futbalisti, aby sme boli v kabíne. A viete prečo? Vraj sa hanbia. Chápete to? Lebo ja nie. Ako sa môže futbalista hanbiť? Ako moja hlava to neberie. Do šatne teda nepôjdeme, ale pôjdeme za touto niekdajšou trénerskou dvojicou. Laci našiel v krtíši kamaráta, ktorý mu robil asistenta. A takto nejako to pod ich taktovkou vyzeralo. Prídem neskoro na tréning. O 10 minút neskôr som prišiel na zraz na tréning. Reakcia? Tak to sme ho nepíšteli do kabiny. No, samozrejme, samozrejme. Ani už nezatrénujem ten deň. Jasné. Mohol si ísť, kde si chcel. Mal som v piatok narodeniny. Ale ešte v pondelok bolo zo mňa na tréningu cítiť. Reakcia. No, čo by si mu povedal, no? Že choď sa vyspať, profesor. Jednoznačne, choď sa vyspať a potom sa môžeme porozprávať. Poďme ale do súčasnosti, konkrétne do druhého polčasu, ktorý sa nám uviedol tým najlepším možným spôsobom. Výstavná hlavička priniesla domácim dvojgólové vedenie a už je 3-1. Videl si to? Videl som to, však tu som, pozerám sa. Wow. Dala sa chytiť. Nejeden tým by sa už položil, ale látky nie. Okamžite po inkasovanom gole zavelili do útoku. Domáci už boli pokojní, vedenie o 2 góly plus kvalitný brankár. To boli dôvody na predčasnú spokojnosť. Čo by sa už len mohlo pokaziť? No. Tuto futbal má zjavne kvalitu. Áno. Čím si to vysvetľujete? Chlapci trénujú, makajú, sú dobre platení? Čo je to? Nie. Platení určite nie sú, ale to je v nich. Lebo futbal ťa nikto nenaučí, to musíš mať vrodené. Nikto nenaučí? A dostali ste gól. No to je smola. Tak radšej to ukončíme, lebo aby sme dostali ďalšie. Ukážme si teda, čo sa v úvodzovkách pokazilo. Výborný center, výborná hlavička a gól na 3-2. Taký jednoduchý vie byť futbal. Počas druhého polčasu sa vám neoplatilo ísť ani na toaletu, pretože ste riskovali, že zmeškáte niečo dôležité, napríklad ďalší gól. Brankára zaskočil koníček a to všetko pred očami futbalovej kritiky. Asi, ale to bol nepríjemný koníček, ale nemôžeš ísť takto na koníčka, ale musíš ísť takto telo, aby detrofilo. Nemôžeš ísť takto, musíš ísť takto. Presne, tak. Toľkých gólov musel byť zmetený už aj časomerač, preto si na chvíľu od nich odýchneme. Au, tak to sa radšej vráťme k tým krajším momentom. Našťastie popri kosení protihráčov ukazovali hráči aj kus futbalového umenia, centre, ktoré padali rovno na čelo a zakončenia, čo rozvlnili siete. To je to pravé orechové. Gól striedal gól a akcia akciu, no skrátka vo veľkom krtiši sa hral parádny inoligový futbal. Látky svojho súpera naháňali počas celého zápasu a chýbal im jediný gól, aby ho nakoniec dohnali. To sa však nepodarilo a veľký krtiš si po 7-gólovej prestrelke uchmatol všetky 3 body. Laci,
polka tribúny, látky, ale látky prehrali, pokiaľ ja dobre viem. Prehrali, ale fanúšikovský tábor majú dobrý, takže na tribúnach to vyhrali určite. Látky sa teda môžu tešiť aspoň z víťazstva na tribúne. Tá prehra ich očividne veľmi nemrzela. Pajdminže, ďaký si veselý na to, že ste prehrali. Tak ale látky boli lepšie zase. Boli? Rozhodca troška pomohol. Jaj, toto mám rád. Rozhodca za to môže. Určite, určite. Ešte, že máme rozhodcov, veď na koho by sme potom tie prehry hádzali. Každopádne futbal v Krtíši bol skvelý. Za všetko hovorí fakt, že sa páčil aj nežnejšiemu pohlaviu. Ako vyzeral dneska futbal v ženských očiach? Dobro, zle? Ani jedno, daj jedno aspoň. Dobre. No, výborne. Ktorá z nich je tvoja? Obidve.